tejto kapitole sa zoznámite s poslaním kariérového poradenstva a nástrojom s názvom Program Komdy, ktorý v súčasnosti pracuje vo verzii 7.0. Kariérové poradenstvo je zamerané na žiakov základných škôl, klientov, ktorí sa pred ukončením školy musia rozhodnúť, akým smerom sa vydajú na svojej budúcej profesionálnej dráhe. Na to je potrebný rozbor osobnosti žiaka, klienta nie len z hľadiska jeho záujmov, ale i profesijných predpokladov. Na správne zameranie žiaka, klienta pri jeho rozhodovaní sa využíva program Komdy Modul A. Na konci tejto kapitoly budete vedieť opísať úlohu Komdy v súvislosti s kariérovým poradenstvom, vysvetliť obsah programu Komdy, stručne charakterizovať históriu programu Komdy, opísať jednotlivé postupy v práci s programom Komdy, trvanie 2 hodiny, kľúčové pojmy, Komdy, Computer Diagnostic, Modul A, verzia 7.0, kariérové poradenstvo.